Luvinko, pozdrav maminku. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Pozdrav, chlapci, otec tohto pána vás trénoval zažiakov, Juro Salmošek. Je to dríč, áno. Ďalej máme tu brankára, ktorý z Nededze, dediny, ktorá patrí medzi aglomeračné najväčšie dediny okresu Žilina, prišiel do Horok, pomohol nám. Áno, pozdravíme David potleskom. Pozdravte potleskom Davida. Prišiel z veľkej ďalky, áno, naozaj. Vlado Ivan z Žar nad Hronom, 90 km od Žiliny. A prišiel, pomohol našim chlapcom. A samozrejme, nesmieme zabudnúť Maroša Rolčeka. Dneska jeho tatko má stále 90 centov, malé pivo si dal v Stanici. Áno, naozaj je to tak. Maroš Rolček, kapitán, zastupujúci, alebo taký druhý s Romanom mladšieho dorastu. A obyvateľ najzimnejšej obce na Slovensku, Matúš Vajčák. Koľko bolo včera u vás stupňov? 20, minus 20 chlapci, áno. Mišomraz, kde si? Odkiaľ si? Minus 20. A to je nič. Oravská Lesná. Naozaj jedinou Brazovcov vo Váni bolo minus 22. Jako tago. Tuto je brat najlepšieho brankára v histórii horockého futbalu. Maroš, sorry. Miša Bačinského, Maťo Bačinský. Tuto je zubár, budúci, ktorý sa vyučil medicínu za zubára. Tomáš Radovec, aký je nám Tomáš? Áno, Tomáš Radovec, áno, naozaj najlepší. A tu je Roman Mužik, ktorý bol vybavovať novú kartu ČSOB banky. Asi tak. A tu je Miňo Zajaček, áno? Skúsime? To ty vidíš, čo si pojčal. Chlapci, máme ho! 120 cm, chlapci, potlesk, 120 cm, áno, Miňo Zajaček. 120 cm, a ten je už úplne pas. Všetci sú na kamere? Odfotení? Pozdravujem moju celú rodinu, ďakujem, že som vyhral Grammy. Prosím by som, aby si mňa nakameroval. Ticho teraz! A to je náš optitý trenér. Dušan Chvíľa, medzi moje záľuby patrí šach, Fajčenie, šipky, pitie, stolný futbal. pitie, Veľmi rád mám aj vysokohorské túry. tam pozadí vysoké Tatry. Popradské pleso, štrbské pleso a tak ďalej. Medzi mojich najobľúbenejších hráčov patrí pán Lurík, samozrejme. A nesme zabudnúť ani ty nie, ani pána Dimitrija Mazarca, ktorý nevedí na tréningy. A nemám ho rád. Ale Igor, aby som ťa neurazil, mám rád Miša Mráza. Naozaj, Miša je obľúbený hráč. Ja mám strašne rád Miška. Ale dobrý, ja trénujem 7 rokov, on je také a ja mu vybavím pána Balka Petra na gymnázium, učilišti, pardon, aby mal samé jednotky. Jasné. Tomáš, nevtieraj sa, to nie je. A ešte Janko Rolček. Pozor, ešte Mariho Rolčeka. Johnny Rolček. Troška jemne. Mišo Stalmošek, ty nezmaturuješ na učilišti. Oco, sorry, ty ho učíš. Trojku môže mať s pánom Božnosťou, ale nebude mať druhú trojku, hej. Ďakujem pekne, do počutia, dovidenia. A prechádzame po lanovej ploche. Najlepšie je Maroš Rolček s kufrom. Ostatní chlapci idú, áno. Stále ma kúka. Pod tým je 2 metre vody. Ale stále má 2 metre 2. Ďalší chlapci. Mišo Mráz, ty máš 1,70 m. Choď preč. Sesička, áno. A tam je naša ubytovňa vzadu. Saláš, Starý Mlyn. Kokos, ty si ja zobrať do stodový. Dobre, že? Čuver. Mišo, nepáči, si na kamere. No, pardon, to vymažeme Igor. Ježišmaria. Pozor, moja kamera, preboha, to stalo... Ježišmaria. To stalo 12 000 pred 3 rokmi. Teraz by to stalo 1000 korún. Pani Bačinská, a tu je Matej, váš syn. Môžete byť hrdá na neho. Opitý. Je to... Vypil 7 martinských brandy. Naozaj. Ťahá, baťah. A Jurko. To je vlastne reštauračná časť, kde sme robili spoločenské aktivity, karty, biliard, krbík, celkom príjemné prostredie. Tu je ďalšia spoločenská miestnosť, tu je hasič, knápec, Lukáš, ktorý ide a tu máme vlastne spoločenskú miestnosť, v ktorej sme podávali raňajky, obedy a večere. Tu máme účastníkov sústredenia tohto kurzu.
David ešte spí, ešte sa utiera. Stano má koká vo svojom živli. Včera vyhral 7 € a bol šťastný ako blcha. Pozrieme sa aj na hodinky, koľko je hodín, tam sú hore hodiny. A vidíme 7 hodín 28 minút. Tam sú hodinky. Slnečné hodinky. Tomáš, Vlado, Lukáš. Ideme ďalej. A tu sedí známa tvár sústredenia vo Hôrkach, Vysoké Tatry. Lukáš Knapec, ktorý týmto pozdravuje svojich trénerov zo Zbiňova a kýva im ahoj a ďakujeme zatiaľ. To je kuchyňa, do ktorej ideme práve dohodnúť, kedy bude obed a večera. Prosím vás. Takže začína sa druhý tréning dnešného dňa. Teď prvý bol od 7 do 8, ktorý zahrňal modelované hry, futbal, rozcvičku. Teraz je tam ešte stále letný čas, takže je 8 hodín 18 minút, 19 minút teraz preplo. Ideme na druhú tréningovú jednotku dnešného dňa. Chlapci sú vysmiatí, lebo sú vyspatí do ružova. Žiaďo, pekne, toto je Adrian, on Staňo, jeho krycie meno, on sa volá Čert. Dnes nasleduje modelovaný prípravný zápas s mužstvom ŠK Poprad Tatry, ktorý je účastník druhej ligy skupiny Východ Trostieneckej ligy, kde budeme cestovať vlakom o 2 hodiny 8 minúte. Poprade budeme o 2 minúte 35 minúte a presun nastane krátky na futbalový štadión. Po zápase sa pôjdeme tobogánovať na tobogán v miestnom Aquacity Poprad. Počkáme na ďalších notorických lajdákov, ktorí chodia neskoro, ako napríklad Lukáš Mužík, to som ja, Mr. Bean, že? Popíš nám, ako to včera bolo, keď sa locovalo. Povedz nám, popíš. Čo chceš? Popíš Mr. Beana, ako sa keď vyťahol lístok. To som ja, Mr. Bean? Nie, Mr. Bean, to som ja? A Tomáš Mehýl, to je asi jeden z najťažších účastníkov sústredenia. Je značne unavený, lebo má krátku posteľ. A spí tak, že hlava mu visí dole a nohy dole. Má taký oblúk, takto oblúk vytvorený. Mostík. Taký problém nemá napríklad Michal Mráz, ktorý posteľ má dlhú až moc. A tu je staré známe cvingliatko, pokazané auto. Toto je asistent trénera a šéf tréner mládeže Ivan Dolinajec. Počúvaj ma, treba to ísť triple zabel. Nech ten vypadne z toho auta, lebo má na sere. Vidíš to? Takže jedno z mojich cvičení, tu je administrátor tréningových procesov Ivan Dolinajec, doktor, ktorý zapisuje všetky veci potrebné do zošita. Tu máme karty hráčov, kde vlastne sa vykonávajú tieto testy. Tu vidíme podľa mena a vidíme tu aj čo beháme všetko, že beháme, zaostríme. Beháme 50 metrov, 100 metrov, 500 metrov, 1000 metrov a 12 minútovka rozvrhnuté na všetky dni nášho pobytu v Tatrách. Tu máme vyznačenú vlastne dráhu Kuželný a tu dobiehajú prví hráči na 5. Rozbili sa ďalší účastníci, tak podmienky na prípravu sú naozaj tvrdé. Podľa miestnych dnes je 24 stupňov pod nulou. Naozaj je to makačka. Je to makačka. Tuto sú ďalší, ktorí bežia teraz 1000 metrový beh. Idú všetci. Všetci sa rozhodli. Áno, presne tak, výborné, všetci. Zakývajte do kamery aspoň a fix.